Tak vás zdravím, priatelia, pri prvom hubárskom videu v roku 2024. Teda môžem konštatovať, že začala pre mňa hubárska sezóna, čiže postupne sa budú pridávať aj nejaké videá s hubami, respektíve budú pribúdať. No a dnes som sa vybral na Smrčkovce, Smrže, som už nejakú polhodinku v lese, už som to chcel zabaliť, ale natrafil som konečne na niečo, takže ideme na to sa pozrieť, teda čo sa podarilo nájsť, priatelia, pozrite sa. Tu máme prvý kúsok. Tu máme takúto krásnu rodinku. Budem musieť dávať pozor, lebo sú ešte aj takéto maličké. Vidíte? No ale sú aj takto maskované. Krásne. Pozrite sa. Ďalší. Krásne dve. Teraz ešte ak má aj zapršať. Takže ono to pekne pôjde. Pozrite sa, je ich tu spústa. Niečo si zoberiem, niečo nechám, no a uvidíme teda, že či to dorastie. Máme krásnu rodinku. To sú ďalšie. Takže takto to vyzerá. No tak idem na to. Pozrite sa na to, krása. Som sa nevedel dočkať na tento okamih. Hovorím, také väčšie zoberiem a tie menšie nechám a uvidím teda, že dorastú, ale či niekto objaví. A keď objaví, tak si ich nazbiera. A doprajem každému. Pozrite sa, priatelia, krásne. Je tu zoberiem. Už to tam bolo načaté. Dneska je krásne počasie pod mrakom. Nesvieti tak silno slnko. Teplo je. Nefúka vietor, takže čistá paráda. Tak to zoberme aj tieto. Tieto tak držia na málo, lebo je tu dosť diviačej zvery. Takže tieto by určite vyschli. Takže takto zatiaľ. No. Tak toto nechám. Zamaskujeme. Pozrieme sa na toto. To nechám tiež. To bolo ešte nejaký taký vykopnutý. No, toto je, pozrite sa, od zvery. To určite zoberiem. Aj to sú krásne. Takéto dvojičky. Nádhera. No pozrite na tohto. Tento je excelentný. Krása. Sú už aj veľké kúsky a takéto dvojičky tu sú.
No, čistá paráda. Ak tu ich není 20-30 kusov, tak ani jeden. Trojičky. Toto je parádička. A naozaj začali skôr rásť. Krása, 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 krása. Kde sú takéto trojičky? Uvidíme, no. Ja to tu nechám. Namaskujem, uvidíme. Koľko podrastú a či vydržia. Ešte som stále na tom mieste. Takže ešte stále nachádzam nové a nové. Zatiaľ to vyzerá takto. Samozrejme, že niektoré pritrhanie maličké sa otrhnú, takže zoberiem aj tie, ale niečo nechám určite. Tieto, čo necháme na skúšku. Zakrieme. No, ideme ešte tieto pozrieť. Tieto zakrieme, zamaskujeme. No, čo tu máme? Tieto si zoberieme. Trošku chytilo nožku, nevadí. No, ešte tieto. No poďte. Ale paráňak to pri sebe rastil. 2, 3, 4 kúsky pekne zrastené. No, takže takto zatiaľ z tohto jedného miesta. Hovorím, niečo som nechal. Prídem pozrieť o pár dní a keď nie, nič sa nedeje. Keď budú, tak budú niečo väčšie. Takže zatiaľ takto. No, idem ešte tuto pozrieť. Som mi zazdal, že či je aj smrčkovec, ale nie. Je to list, takže dobre. Je ich tu ešte dosť teda. Tak prídem za pár dní, uvidíme. Ideme ďalej teda. Vidíte, tlačia sa pekné maličké kúsky. Ale sú aj takéto už väčšie. To tiež, ale vidíte, od zvery tu je to rozchodené, čiže je to také, no, že buď to necháť, aby dorastlo, zver to rozkope, alebo to zoberiete aj menšie, takže je to na vás, ale napríklad tento zoberiem. Ešte, kde bol taký väčší? Aha, bol taký väčší. Maličké. Tieto sa naozaj neoplatí brať. No, takýto drobci sa tlačia, ale to je naozaj maličké. To nejdem ani brať.
Zamaskujeme. Necháme, uvidíme, že čo z toho bude. Takže je to zatiaľ také lokálne, ale na tom jednom mieste teda som našiel. A už aj ten cesnak je dosť veľký, takže bude to dosť obťažné hľadanie, ale keď zaprší, vyrastú, budú väčšie, tak snáď to bude lepšie. Ideme ďalej hľadať. No, máme tu ďalší kúsok a tento už je väčší. Tento už je parádny. Je väčší a fajne je aj vlhká tá zem. Takže takáto nádhera. Pozrite sa, ukážem vám točiaca aj takéto malinké. Jeden. Už asi jeden. Aha, to je. Viete? Aký to drobcovia. Treba sa naozaj motkať, hľadať poriadne a neviem, sa niečo podarí nájsť. Ale ešte to len začína. Tak priatelia, prvé hubarčenie roku 2024 mám za sebou. Nejaké 2 hodinky v teréne, prechádzka fajn, no a čo sa týka hub, tak je to lokálne, aspoň na tomto mieste, kde som bol. Nič, potom na tom jednom mieste, respektívne stadia, ale je to celé videjko, som našiel. Boli väčšie, menšie, niečo som nechal, čiže ja si myslím, že ešte to pôjde, však sme len na začiatku. No a ako hovorím, niečo sa pekne našlo, ja som spokojný, aj to, čo sa podarilo nájsť, a uvidíme, ako to pôjde ďalej. A teda želám vám do novej hubárskej sezóny veľa úlovkov, nech sa vám darí a budeme sa stretávať teda v novej hubárskej sezóne 2024. Čaute, držte sa!